Ahojte, vítajte, dáme si spolu nejaký výklad. Pozrieme sa na tie energie, ako sa nám to tu zatiaľ prečistilo alebo neprečistilo, neviem, uvidíme, čo nás prekvapí. Posledné dni sú strašne nabité, ako v globále, informáciami. Z každej strany máme nejaké šokujúce odhalenia, čo sa týka rôznych tých vecí. Hlavne politické, hej, a kto to sledujete, tak viete. Ale aj celkovo na osobné tieto vzťahy mám pocit, že to vplýva tak tak trochu hekticky to máme, hej, teraz. Strašne veľa informácií aj v práci, aj čo sa týka toho zázemia, hej, odhaľujú sa nejaké veci, tam sa proste premieľajú sa nejaké veci, hej, v rodinách, medzi známymi a tak ďalej. Nejaké problémy vyvstávajú, hej. A to má taký dopad na to, na tie romantické naše vzťahy, hej, aj na to, čo sa v tom energetickom poli potom tam premelie. A skôr je tu túžba po nejakých únikoch, ako možno nejakých krátkodobých týchto len flirtoch a ja neviem, nejakých momentíkoch, ktoré skôr neznamenajú nič, hej. Takže aj to čítanie ja som tam ani nedávala, lebo necítila som prepojenie s tým, s nejakou tou vlnou, hej, takže dobre, máme tu ESO minci, máme tu nejaké vnúknutie z hora, neviem, ide mi to takto povedať, hej. Máme tu vnúknutie z hora, niečo nám prichádza, 9 minci, nejaká informácia nám prichádza, pretože tu máme toho dravca, ktorý je ako poslom, hej. Tieto dni vraj sú nabité informáciami, takže sa to kadejako prepája, kadečo sa dozvedáme. Dobre, máme tu dvojku pohárov, takže máme tu nejakú informáciu, čo sa týka nejakého spojenia z dvoch rôznych svetov, alebo proste tí ľudia sú od seba, hej. Takže môžeme to brať takto. Dobre, takže čo máme vedieť o tomto spojení? Kde sa tie poháre sa tu, ak si všimnete, ukážem vám to takto, oni prelievajú jeden druhému. To znamená, že títo ľudia sú v myšlienkach, sú spolu. A môže byť, že v tých hektických proste dňoch sa niekedy zastavia a tie myšlienky si tak akože vtedy na chvíľu dovolia uvoľniť týmto smerom k tomu spojeniu. Takže tu máme takú skupinu ľudí, ktorí na seba myslia, nezabudli, aj keď nie sú spolu, hej. Toto nám to potvrdzuje, hej, tú vzdialenosť. A to slnko tam ako možno nejaký šťastný okamih. Možno tu tá ženská strana možno viacej čaká na niečo ako príležitosť alebo na nejaký moment. Neviem. Pozrieme sa ešte ďalej. Dáme si to takto.
No, čo je toto? Ona sa ako keby díva na tie loďky tu, hej? Tuto sú také loďky. A na jednej tej loďke ako keby máme priblížené a niekto tam pláva preč. Možno by najradšej s tým človekom, na ktorého tu myslí, niekam ako spolu s ním odišla, odcestovala tá osoba, hej, za nejakým novým začiatkom. Možno tu máme také ženy, ktorým v hlave prebiehajú tie scenáre o nejakom novom začiatku. Alebo presťahovanie tu riešite. Alebo by ste chceli nejaký nový začiatok s niekým niekde inde, v nejakej krajine inej, alebo v meste inom, hej. Ale sa to nekoná, hej, máme tu väžu. Takže, ako vravím, tu mi prišlo hneď, že tí ľudia spolu nie sú. A tu vidíme, že tu bol zásah z hora, ale pozor, toto je zásah z hora. Ten väžový moment, je taká nechcená, ale nevyhnutná situácia, hej. Takže máme tu nejaký drsný pád. Asi niekto dosníval. Dobre, tu máme to S-ko, hej. Dajme to sem. Ideme ďalej. No tu bolo nejaké plánovanie alebo niečo také, lebo tá ženská strana sa nám tu ukázala s tou mapou, hej, v rukách a s autom. Možno si tu niekto plánuje nejaký výlet spoločný, alebo plánoval a nevyšlo to, hej. Ale stále má tú myšlienku v hlave. Pozrite sa na väžu, to 10 mečov, čo je ukončenie. Ako zase je to potvrdené, hej. Prerušené, ukončené, zničené, proste je to preč. A túto spojenie s tou šesťkou mincí sa nám tu naznačuje, že je to asi vyvážené. To znamená, že aj tuto to vidíme, hej, že oni ako keby úplne jeden druhému prelievajú ten pohár. A tá šestka minci tu naznačuje na to, že je to ako s tými vážkami tej spravodlivosti. Že je to vyrovnané. To spojenie je tam živé, aj keď je ukončené, hej. Tam, kde si, hej. V tých myšlienkach možno. Ešte stále pretrváva. No, máme tu znova tú kartu takého ukončenia, ale čo nám prináša tá smrť, sa pozrieme. Pozrite sa, čo je pod tým. Tá smrťka tu hlási zmenu, hej. Tu vidíme, že tu je proste ten kôň, tu prešľapuje nad tým mužom, ktorý bol ako keby od tej ženy v určitom momente
to bolo medzi nimi preseknuté alebo prerušené, hej, ako sme vraveli. A teraz pod tým sa nachádza zase dvojka a pod tým trojka pohárov. Takže tá smrť tu hlási zmenu a nejakú radosť, ktorá tu má nastať. Potom je sila a rytier pohárov a svet, hej, a tak ďalej. Takže tu sa niečo možno nejakým spôsobom pohne. Pozrieme sa, aká energia nám sem prichádza pre takéto spojenia. Čo tu nastáva? Expandovanie, strelec. To je šťastná energia, pretože strelec je pod vplyvom Jupitera. A Jupiter je planéta šťastia, rozmachu, 9. astrologický dom, čo sú prehlbenia týchto spojení. Takže on ide vystreliť. Ako amor mi to ide. Alebo dáva nejaký signál. Na to sa pozrieme, ale dajme si ešte jednu kartu. Muž tu môže mať proste sixpack, hej? Môže tu mať pekné brušné svaly. Atletická postava. Mi tu ide. Žena môže mať také ako dosť vyšportovanú postavu alebo takú štíhlú líniu. Môže byť, ale nemusí, hej, ale vidím tu väčšinou, no tu je trošinku taká akože silnejšia, ale vidím tu väčšinou takú nejakú ženu vo forme, hej. A takisto aj ten muž tu môže byť takej strednej postavy. Niekto tu má rád kone. No dobre, máme tu južný mesačný úzol, čo znamená, že minulosť sa tu bude objavovať. Hej, a komunikácia, pozrite sa. Takže máme tu expandovanie v tom vzťahu, ktorý trvá, hej, tie špeciálne spojenia, ktorý si už pod tým nájdete to svoje, hej. A prichádza tu tá komunikácia. Pekne nám to tu vyletelo. Pozrite sa, 7. astrologický dom, je to dom vzťahov, ale aj zmluv, nejakých kontraktov, tie pracovné nejaké vzťahy, ale aj sobáše, proste manželstva, hej, toto nejaké možno ex-partner, s ktorým ste ukončili manželstvo. Aj to môže byť pre niektorých, že sa tu niečo obnoví. Dajme si ešte toto. Dobre, komunikácia. Dobre, takže čo sa bude teda riešiť? V čom je tu posun alebo rozmach, čo sa týka týchto spojení?
8 palíc, 3 palíc, 10 palíc. Takže máme tu niečo, čo je urgentné. Čo možno trvá už dlhšie, hej, že nejaký problém alebo nejaká vec, ktorá nie je doriešená a ktorá je ako nejaké bremeno alebo niečo ako jedna strana môže byť viacej s tým preťažená ako druhá. Môže byť, že je tu nejaká aj tá túžba, hej, čo sa týka tých nejakých intimných spojení, ale skôr mi to príde, že je tu ako nutnosť niečo doriešiť. Alebo niečo, čo ovplyvní tú druhú stranu nejakým spôsobom, že to príde ako nie celkom až tak vítané, hej. 2 palíc, 7 pohárov, ale slnko, dobre. Takže dobré správy sú tu v tom, že tá jedna strana, ktorá je ako keby viacej zaťažená, alebo bude viacej zaťažená, že sa to posunie tak, ako nejaká spoločná cesta pre niečo, kde sa viaceré tie veci úspešne završia. Niečo, čo nebolo dokomunikované, alebo vyžadovalo si tu nejaký čas. Tak teraz sa to dáva do nejakej rovnováhy. S tou 2 palíc mi to príde ako nastavenie nejakého jednotného smeru, kde bude vyváženosť, kde bude ten pocit toho, že konečne je tu naplnenie, konečne je tu niečo, čo ma odbremení, hej, tu z tej 10 palíc a konečne si vydýchnem. Dobre, a máme tu princeznu palíc, kde ja si myslím, že hlavne ženy tu budú tu s tou 7, ako 7. astrologický dom, že tu budú v tých vzťahoch pociťovať naplnenie. Táto 7 pohárov mi tu ide aj ako každý jeden, ako eso pohárov, ktoré predstavuje niečo a čo bude úspešne to bude naplnené. Každá jedna požiadavka. A tie ženy tu normálne, ako keby s tým, že sa im uľaví, tak oni rozkvitnú, hej, tuto na tom slnku, na tej karte. Tuto máme ju ako proste s tým kvetinovým vencom na hlave, hej. V tej totálnej rovnováhe. A príde mi, že oni ako, tu máme do princezny palíc ako nejaká nájdená vitalita, nájdený
recept na šťastie nájdené niečo ako splnené želanie vo viacerých oblastiach, ako zaslúžené niečo. A tie ženy pociťujú totálnu úľavu a hravosť, až ich to dostáva do stavu, kedy sa cítia ako o 15 rokov, ako keby omládli, hej, alebo proste niečo také mi tu ide povedať. Ja som sa zbavila už toľkých trápení a viem, že sa budem mať dobre už len. Akože toľko vecí sa uprace. Postupne. Ale príde to s nejakou komunikáciou, príde to s nejakým objasňovaním. S tou zmenou tuto na tej karte, hej. A s takým porozumením, že ja ťa chápem, alebo že dokážem ti rozumieť, že ako ti bolo, že tá druhá strana prejaví ten súcit. Dobre, takže ja som rada za tento výklad, lebo cítim aj ja nejakú úľavu, proste. Cítim tú energiu toho, že sa dajú veci do poriadku. A prajem to kolektívu, hej.